Ešte v minulom roku prišla neformálna skupina mladých ľudí Teachers Network Levice s enviroprojektom pre deti a mládež s názvom Waste to Wealth Art for Sustainable Future. Celý čas sme sa vzdelávali, rozvíjali sme si našich 8 kompetencií, ktoré sú formulované aj Youth Passom, ktoré sú formálne zakotvené. Napríklad sme si rozvíjali našu aktívnu občiansku činnosť, našu podnikateľskú činnosť, naše jazykové kompetencie, matematické kompetencie, aj medzijazykové kompetencie, ako napríklad vzdelávali sme sa a hľadali sme si rôzne štúdie aj v iných jazykoch, ako napríklad v angličtine alebo aj v češtine. Takže aj tým sme sa my rozvíjali, vzdelávali a takisto sme viedli k tomu aj deti, takže aj napríklad k digitálnej transformácii. Mnoho aktivít sme realizovali pomocou aj digitalizácie, pretože našim cieľom je vytvárať čo najmenej odpadu, takže sme čo najviac, čo sa dalo spraviť, tak sme aj digitálne robili, aby sme neprispievali nášmu konzumnému spôsobu života, ale práve aby sme deti aj rodičov navádzali k šetrnému životnému štýlu. Jednou z 3 škôl, kde sa projekt realizoval, bola aj základná škola Plickova v Rači. A po takmer roku rôznych neformálnych vzdelávacích aktivít získali deti okrem nových vedomostí aj vzácny certifikát. My sme začínajúca škola a tiež budujeme nejakú svoju profiláciu, takže radi sa zapájame do nových projektov a hlavne projektov, ktoré dávajú veľký zmysel aj do budúcnosti. Takisto v našom školskom vzdelávacom programe máme, že sme škola do praktického života, tak práve preto radi vstupujeme aj do takýchto projektov. Keďže sme vlastne škola, ktorá je po absolútne komplexnej rekonštrukcii, tak vlastne aj mnohé prvky školy sú už takéto ekologickejšie, takže preto sa snažíme aj naše deti akože vzdelávať do budúcnosti aj v týchto témach. Sme sa učili, sme triedili odpadky, potom sme ešte aj s Míšom také vyrábali všetky veci. Sme sa v kuse presádzali a skúšali, že s kým nám to ide najlepšie spolupracovať. Sme sa naučili, že je lepšie si pomáhať navzájom. A že môžeme byť lepší, môže byť svet, keď nebudeme používať veľa auto, ale žiaden plyn, ale iba nejaké vozidlá, keď sa nepoužíva elektrina alebo plyn. Pripravili sme si všelijaké tieto výtvory, aby ste si to mohli pozrieť vo TV Bratislava. Som pyšný na všetkých. Že sa zem otepluje a priveľa plýtvame autami a mali by sme šetriť elektrínu, keď ideme von z izby alebo ideme do školy. Máme vždy vypínať svetla, aj keď sa to niekedy nepodarí, lebo proste ľudia nie sú stroje, niekedy to sú ľudia, niekedy musia zabudnúť niečo. Proste nie sú to stroje. Stroje vedia všetko, ale my nie sme stroje. Stroje nemajú krv, stroje nemajú vlasy, stroje nemajú oči, lebo všetko je to z elektriny. A ľudia to robia len preto, aby pomohli, ale pritom vždy veľa plýtvajú elektrínou a dymom. Myslíš, že človek môže pomôcť proti tomu globálnemu oteplovaniu? No... Každý svojou troškou môže pomôcť? No môže, lebo ľudia sa preto zrodili, aby pomáhali svetu. Témy projektu, do ktorého boli zapojení aj rodičia, boli rôzne. Od recyklácie, klimatických zmien, znečisťovania ovzdušia až po rozvoj udržateľnosti cez umenie. Zvolili sme tento prístup, pretože deti sa najlepšie vyjadrujú cez umenie, dokážu tým lepšie dať najavo svoje myšlienky. Mali sme 3 výstavy, jedna bola zameraná na ochranu zeme, druhá bola zameraná na energetickú efektivitu a tretia výstava bola zameraná na recykláciu. Výstava je unikátna tým, že deti si tie výrobky môžu sami aj ohmatať, je interaktívna,
a týmto spôsobom si lepšie vcítia tie rôzne podnety, aby si osvojili potom zmysel celého tohoto projektu. Najdôležitejšie sme si uvedomili, že je chrániť prírodu a veľa vecí nám dávajú takto život. Stromy nám dávajú vzduch a voda nám dáva život. Preto by sme mali prírodu chrániť. Počas projektu sme sa naučili, že nemáme do prírody hádzať odpadky a máme ich dávať do koša a ešte lepšie triediť. Keď niekto hodí do vody plastové vrecko, tak karetnačka si tam môže pomýliť s potravou a potom môže zomrieť. Plastová fľaša neznie a môže to uškodiť zvieratkám. Že napríklad, keď pôjdeš do obchodu, tak nemusíš si brať nový plastový šáčok, ale môžeš si zobrať z domu nový látkový a môžeš si tam dať ovocie. Keď ekologicky nakupuješ, musíš porozmýšľať, či tie veci naozaj potrebuješ. Projekt bol financovaný z prostriedkov Európskej únie z programu Európsky zbor Solidarity v spolupráci s Národným inštitútom vzdelávania a mládeže. Martina Fröhlich-Činovská, Televízia Bratislava.